Konečne! Odteraz už nemusíte čakať a skúšať najrôznejšie drahé kozmetické prípravky alebo hudobné výbery. Áno, máme pre vás všetky najlepšie a najväčšie mliečne hity prvý raz na jednom mieste. Od klasických skladieb na doma až po piesne pre moderný život. To všetko v jednom pohári mlieka. Bracho, istotne sa pýtaš, prečo som tak prísny, že stále dávam mlieko, som čistý. Pijem mlieko a vôbec nepivo. Všetci dobre vieme, aký je život. Môj štvrtý chlap, som len na jednom záleží. Dobrý pocit, keď na mlieko v žalúdku leží. Je veľmi ťažké prežiť tu v neighborhoode. Bielý mok tu, brácho, vždycky bude. Mlieko, ďakujem ti za to, čo si dalo. V časoch tupých si sa o mňa postaral. Kerky nenosím len tak. Mlieko, mám ťa v srdci, je to tak. Vyskúšajte. Sedím s mojou kravou, čo mliečko mi vždy dá. Veľmi rád mám tie chvíle, keď mi húka do uška. Za včera aj zaspomínam na ten čas starý, keď je išla mocná karta, dojila i za 4. Pozri, čo nám dáva naše mliečko zázračné. Napísá, tancuj s nami, budeš spievať o láske. Neváhajte ani sekundu. Si na to, ako ťa mám rád, cením si fakt, že si môj kamarád. Cítim ťa ráno na obed, keď idem spať. Už dlhšiu dobu viem, že s tebou nemám strach. Si pri mne v klube, mám ťa v ľúbe, si môj chlas. Všetci nám môžu zavidieť náš vzťah. Vyskúšajte ihneď. Mlieko je nápoj čarovný, pijem ho taktiež v jaskyni. Ty vieš, že krava ho ukrýva. Má v sebe náboj tajomný, kalcium kostiam dodá mi. Mlieko je to, čo mne treba. Hej, mlieko, to si idem ja dať, veď už prichádza čas, už je vychladené. Si tým šlukom odgodni si a môžeš ísť spokojne domov. Piť mliečko, to je dôležité, veď aj decko už vie, že je veľmi zdravé. Ty s ním spolu vytvoríš pár a môžete byť velice special. Áno, je to tak! Volajte hneď alebo navštívte našu web stránku www.objavmlieko.sk. Napijte sa do 15 minút a ihneď poznáte rozdiel.